Manuálne spracovanie účtovníctva, či už fyzicky obdržaných faktúr alebo faktúr v PDF formáte, sú komplikovanou a zdĺhavou prácou, každodennou prácou pre účtovníka. Navyše pre firmu spôsobujú až 40 celkových nákladov na spracovanie interného účtovníctva, preto je vhodné sa v dnešnej dobe venovať téme automatizácie účtovníctva. Pokiaľ tá automatizácia nie je zavedená, kvalita účtovníctva často trpí. Vďaka umelej inteligencii je možné nastaviť tak nástroj na spracovanie faktúr, aby boli jasne dané procesy a predchádzalo sa chybám. To znižuje celkové zaťaženie zamestnancov a zvyšuje kvalitu spracovania dát v účtovníctve. Po naskenovaní dokumentu alebo jeho prijatí od dodávateľa vo forme e-mailu je Finmatics schopný rozpoznať typ dokumentu, určiť kód spoločnosti a následne cez funkciu Scan and Separate prípadne oddeliť zlúčené dokumenty, a to či už bez čiarových kódov, pečiatok alebo oddeľovacích listov. Vďaka umelej inteligencii je v dnešnej dobe už ručné spracovanie údajov zastaralé. Finmatics dokáže formou samoučenia spracovávať, respektíve prečítať údaje z dokladov samoučením bez vytvárania šablón. Dokáže prečítať údaje vo všetkých svetových jazykoch vrátane cyriliky. Finmatics sa učí z histórie účtovania na základe predtým spracovaných dát a automaticky priraďuje údaje k dokladom, ako sú napríklad dátumy, účty z účtovného rozvrhu, dodávateľia zo sladokont, strediska, osoby zodpovedné za spracovanie účtovníctva a mnoho ďalších informácií. V prípade, že je faktúra prepojená na jednotlivé objednávky, dôjde k automatickému zosúladeniu jednotlivých objednávok a faktúr. Prijaté dokumenty sa kontrolujú aj z hľadiska rôznych kritérií, napríklad z pohľadu DPH či rôznych podvodných rizík. Kontroluje sa napríklad konkrétne DPH, prípadne IBAN, teda aj platobné údaje, či sedia tie pôvodné na master data údaje dodávateľa. Časovo náročné sú najmä opravy chybne vystavených faktúr od dodávateľa. Vďaka umelej inteligencii je možné tieto chybne vystavené faktúry identifikovať už v procese schvaľovania a poslať automatickú požiadavku späť dodávateľovi a tým minimalizovať riziko duplicitného zaúčtovania faktúr či chybného účtovania faktúr. Vo väčšine prípadov trvá implementácia len niekoľko týždňov. Počas celej automatizácie vám bude poskytovaná plná kvalifikovaná podpora od počiatočného zberu údajov cez User Acceptance Test až po samotné spustenie systému naživo.